takisto, že sa zohľadnil aj skorší odchod do dôchodku ženám. Takže pre nás je to naozaj veľmi dobrá správa. Sme radi, že tento návrh vlastne bol podporený ústavnou väčšinou. Pán Fico hovorí, čo sa týka výdavkov, že to možno pôjde v budúcnosti na úkor armády. Vám to neprekáža? Tak neviem, či toto povedal, ja som ho nepočul hovoriť o týchto veciach. Samozrejme, ono je to ešte dlhodobá otázka, akým spôsobom sa to bude financovať a kde sa na to financie zoberú. Nemali ste toto ale vedieť dopredu? Ale áno, samozrejme, sú nejaké analýzy, ale analýzy zase, čo bude o 20 rokov, nikto nevie na Slovensku povedať. Takže predpokladáme, áno, pretože je momentálne vôľa a my chceme, aby ľudia, pracujúci ľudia, ja pochádzam z Oravy, neodchádzali zrobení v 64-ke priamo z práce, buď do nemocníc, alebo rovno na cintoríny. Takže z tohto pohľadu je veľmi dôležité, aby ľudia vedeli, kedy budú odchádzať do dôchodku. Ale potom tá otázka predsa znie tak, že keď neviete, čo bude o 20 rokov, tak záväzujete aj budúce politické reprezentácie teda k tomuto kroku. Pozrite sa. Nie je to krok do neznáma a neistota? Pozrite sa, keď príde možno nejaká progresívna vláda a bude mať ústavnú väčšinu, môže čokoľvek zmeniť. Môže zmeniť aj to, že ľudia budú chodiť do dôchodku v 80-ke. To asi nie je to, ale bavíme sa tu o tom, že starne demografická populácia, to je nezvratiteľný fakt. Bavíme sa o tom, samozrejme, že už teraz máme problém obsadiť pracovné miesta. Čiže ako sa bude riešiť okrem finančných vecí aj to, lebo to je tak ruka v ruke jedno. Samozrejme, samozrejme, ale treba to postupne nastavovať. Dnes sme prijali ústavný zákon, ktorým sme zastropovali vek odchodu do dôchodku a vzhľadom na to, aj na tieto parametre sa budú musieť hľadať aj ďalšie možnosti, zdroje, prípadne aj iné možnosti obsadenia pracovných miest. Všetko je to v podstate ešte otázka naozaj budúcnosti, pretože také tie vyhlásenia, že za 20 rokov skrachujeme, absolútne, podľa môjho názoru je to úplne mimo reality, pretože naozaj tá doba je tak dynamická a pre nás sú prvorady ľudia, nie čísla. Nevadí vám, že vás museli podporiť v podstate Kotlebovci, že musíte ďakovať dnes Kotlebovcom? Ja neviem, kto komu ďakoval, každopádne Slovenská národná strana nebola predkladateľom. My, čo sme chceli, sme dosiahli a to, že ten strop bol znížený zo 65 na 64 rokov a zároveň, že ženy, matky, takisto ešte majú nižší vek odchodu do dôchodku. My, čo sme chceli, čo sme našim voličom sľubovali, sme splnili. Preto sme radi, že dnes Národná rada ústavnou väčšinou tento návrh zákona prijala. Robert Fico hovorí o veľkom politickom víťazstve. Je to veľké politické víťazstvo pre celú koalíciu alebo len pre Smer? Podľa nášho názoru je to veľké víťazstvo pre všetkých, ktorým ide o ľudí, o občanov Slovenskej republiky, bez ohľadu na to opozícia, koalícia. Priam sa nepozeral som, kto hlasoval za, kto proti, ale za Slovenskú národnú stranu naozaj môžem vyjadriť len spokojnosť. Vy teda teraz zatiaľ neviete, odkiaľ zoberiete tie miliardy na toto? Ale vy hovoríte o nejakých fiktívnych miliardách v priebehu neviem koľkých rokov, 10 ročí. Čiže aj otázka nastavenia ekonomiky bude úplne iná. Takže ono momentálne dávať nejaké jasné vyjadrenia, podľa mňa to, čo niektorí v úvodzovkách progresívni politici spomínajú, sú úplne mimo misu. V prvom rade my budeme pozerať na záujmy ľudí, občanov Slovenskej republiky. A tomu sa musí podriadiť všetko aj ekonomika Slovenskej republiky. Okay. Dobre, ďakujem.